No, dobre. Dneska som na ceste bronzu. Ale nie, proste bol som dlho v mojej jaskyni a dneska mi moja nová kamoška Nelka spravila numerológiu a vlastne bolo tam veľa čísel a proste môj vzťah so sebou a moja výzva a v akej som ročnej vibrácii a že som osmička. A čo som tým chcel povedať? Že som v nejakej tieto 3 mesiace, apríl, maj, jún, som v nejakej vibrácii 9, či akože hĺbka. Čiže je dobré akože takto, že starať sa o moje toto, že ísť spirituálne, čiže dovnútra. A akože ja som to aj tak cítil, bol som v takom kukune, alebo proste neviem, tej jaskyni, akože ja to dosť často mám, podľa mňa som v tej deviatke často, nie iba tieto 3 mesiace. Ale aj tam bolo napísané vlastne, že v 28, tak to môže byť? Že v 28 vlastne už dovrším moju tú spirituálnu ponožku. Tú spirituálnu, ja neviem, dospelosť, alebo nejak proste, že spirituálne už akože koniec, tak sa na to veľmi teším. Ale nie, ja som to cítil, tieto hĺbky, proste neviem, ani som kokos poštípal ma škorpión a mám proste čosi s očami, úplne tu mám proste žily, proste bolí ma toto oko včera opuchnuté, keď som sa zobudil som sa s opuchnutým okom, mal som úplne proste stavy kvôli tomu, že oči, že bože, oči a proste som googlil, takže som išiel do tejto takzvanej rabbit hole, anal hole, ale nie, išiel som do tej diery zajačej a tak proste ešte také symptómy, neviem čo, lebo mám proste aj také floaters, také proste čmuhy niekedy, také baktérie vidím, tak úplne stavy som mal kvôli tomu a potom, že poviem k očnému asi, neviem, že musím zájsť k očnému, tak poviem k očnému a vidím, čo mi povie. Potom si tam dala ešte nejaké kvapečky, že suché oko, vieš, a tak, ale proste nejako to nepomáhalo a že asi je najlepšie proste zistiť, že čo ako. Vieš, že zistiť to proste to normálne u nejakým lekárom a potom keď to nejako prírodne aspoň proste vedieť, že čo sa deje s mojimi očami. Wow, toto som šokovaný, že až takéto. Lebo bol som proste beloch. Konečne som vybledol v Kostarike môj sen, asi preto, že tu začalo trochu pršať. A dobre, takže ešte tá numerológia, no ešte tam bolo napísané od slečny tety Nelky, neviem, možno je mladšia ako ja. A bolo tam ešte napísané, že ak nájdem nejakého partnera v tomto období, no už mám iba jún, že akože na celý život, tak ja už to prichystané, vieš, že sa poserem, keď ho stretnem tu na Kostarike. Chlapci moji, neviem, akože je to tu brutál latino všetko, ale akože tá rúža má aj svoje trne, hej, nezabudnite na to. Ale nie, tak už 2 roky sa vlastne healujem, už asi rok som nevidel môjho bývalého, čo bol akože úplný bombojáž. Boli sme ani nie 2 roky spolu a potom tak skoro 2 roky alebo rok, ani neviem, rok a pol, možno tak lebo tam proste sa diali veci, hej, že pili sme spolu aj ayahuasku a proste mali sme tam všetky záznamy našej duše. A takže je to také, no tá intimita, akože tam bola veľká, ale potom tam bolo vlastne aj veľa takého toho toxického a úplne zrkadla a tak a
neviem, asi Twin Flame. A hovorím si, že tak, neviem, proste ja chcem fakt niekoho, kto akože dignity a úplne, že si ma zaslúži a dobre a aj mi navarí a takéto. Ale nie, proste taký balans, ne? Že niečo, ty kokos, celkom náročné byť v týchto gejských vzťahov a hrať tam proste nejaké role, ale zase to môže byť aj veľká sranda. Odporúčam. Homosexualizuj sa, je to sranda. Ale je to náročné, niekedy fakt tie role úplne tam strácaš a nevieš proste, že či ženská, mužská a proste, ale to je aj pekné, lebo potom zistíte, že to sú nejaké role proste, čo kto udáva, chápeš, my. Spoločnosť, neviem proste. Boh, možno. A dobre, to už asi koniec tejto témy. A ešte som chcel povedať, že bože, pondelok sťahujem a neviem vôbec kde. Idem tu do takého miestneho, asi hlavného mesta, akože tohoto kantónu, to je asi 80 kantónov a ja som teraz v Guanacaste, tak sa budem asi sťahovať do Santa Cruz, čo je mega lokálny, budem tam asi jediný biely človek bývať. Alebo Európán, takže sa veľmi teším, lebo mne to dáva také dobré skúsenosti, také, vieš, také domáce vývary a také veci, jedla a proste chute a vieš, možno tam nájdem toho môjho budúceho bývalo. Budúceho bývalo nie, lebo povedala, že tam bolo napísané, že už vzťah na život, takže už môjho budúceho. Put the ring on it. Ešte stále neviem, že či bude bohatý alebo bude chudobný, ale to je jedno. A to je jedno, na to nezáleží, proste, nech je super. A to je asi všetko, no teším sa do toho Santa Cruz. Prosím vás, modlite sa za moje oči a za toto ja sa modlím za vás. Nemám Instagram, už 1, 2, 3, 4, 5 months, nigga. Akože už to mám 5 mesiacov, to nemám a už to asi nikdy mať nebudem. Akože nedal som, že delete všetko, proste mám to tam tu tie záznamy, všetky moje instagramové spomienočky a memories a toto všetko to tam je, ale už nebudem. Už som zvliekol tú kožu, proste stal som mňa had a zvliekol tú instagramovú kožu, proste mal som celkom akože trip kvôli tomu, asi to trvalo skoro rok, čo som úplne bol v pičiciach z toho, že čo sa tam proste akože deje a tak a som na YouTube. Aj toto video tam dám, predpokladám. Robil som si iba také videá, že sám prezerám, možno aj tie tam dám. A mám nové tetovanie, toto, no už mám asi pol roka, ale tak nikdy som to neukázal, lebo už skoro pol roka nemám Instagram. A týmto asi hasne. Nemám tu čo povedať, môžem vám ešte toto auto ukázať úplne po piči, vlastne, že guacamole, to je tá ponožka. A som práve pri Tamarinde v Guanacaste, neviem, proste prší tu. Je tu krásne. Normálne je tu púšť, ale teraz je tu zeleno. Sú také nejaké rastlinky. Tak, ľúbim vás. Alebo tí dvaja ľudia, čo si to pozorujú. Ľúbim vás. Neviem, napíšte mi, hoďte mi nejaký, čo sú moje Ani mi nepíšte, lebo ja som taký zaneprázdnený s mojimi felakmi. Ale nie, keby ste chceli, tak mi napíšte, alebo čo, ja som rád, lebo ja nemám žiadnych kamarátov. Predal som môj surf, takže už ani nesurfujem a pracujem, robím s prírodnými, moringa sa to volá, to je taká úplne, že top, superfood, to je proste olej, z toho robíme mastičky, krémiky, vibrátor, robíme z toho proste všetké produkty a je to super. Ja to aj sám užívam tú moringu, aj tie listy a tak a
Asi mi to robí dobre. Myslím si, že hej, je to úplne, že vraj to má 96 minerálov. Chápete? No ja nechápem. A kúpili sme oatmeal, takže oslavujeme. No akože je to dosť čo povedať, vypil som asi tú najsilnejšiu kávu, čo som kedy v živote pil, tak asi aj preto robím toto video. A ďakujem, peace, love, universe. Zbožňujem vás. Čaute, decka.